kompet pod s nami von. Žiť raz tu, teraz slnko svieti rovnako na nás. Všetky spolu od jazier k boru. Poď von, pozývam na kofolu. Leto je to moje milované obdobie. Som v pohode, si tu so mnou, že? Tak smej sa na mňa, tancuj blízko. Vieš, jak minule, presne tak isto. Odložme mikiny, kostýmy, saka, pláže, bikiny, leto nás čaká. Farby kvetov letia vzduchom, čo vietor zfúkol, žiari lúčom. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz. Slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni, čo tu bolo včera.